Volám sa Tomáš Porubský a mojim klientom pomáham s predajom nehnuteľnosti. Pomocou moderných marketingových techník, ako je homestaging, profesionálna fotka, copywriting, videoobhliadka a premyslená reklamná kampaň, ktorou oslovíme viac ako 10 000 ľudí mesačne, mojim klientom pomáham dosahovať tie najlepšie výsledky, a to v podobe predaja nehnuteľnosti za tú najvyššiu cenu. Chcete aj vy dosiahnuť ten najlepší výsledok z predaja? Kontaktujte ma.